Dnes je to presne 365 dní, odkedy dal ruský prezident Vladimír Putin pokyn k invázii na Ukrajinu. Pred niekoľkými minútami ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský odkázal na sociálnej sieti svojim obyvateľom. Tento rok bude rokom nášho víťazstva. V predvečer výročia mal prejav aj Vladimír Putin. Rusko bude podľa neho venovať zvýšenú pozornosť posilneniu svojich jadrových síl. Do bojovej pohotovosti prevedie novú medzikontinentálnu balistickú raketu Sarmat. Bude pokračovať vo výrobe hypersonických striel Kinžal a v nasledujúcich rokoch tiež pridá do svojej flotily nové jadrové ponorky. Rok od invázie na Ukrajinu Putin naznačil, že je pripravený rozbiť celú architektúru kontroly jadrových zbraní, a to vrátane moratória na jadrové testy. To všetko dovtedy, kým Západ ukončí podporu Ukrajiny. Aktuálne najťažšie boje sú na východe a juhu Ukrajiny. Podľa Zelenského sa nemienia vzdať a budú pokračovať boj za slobodu. Na východe je to veľmi ťažké, bolestivé, ale robíme všetko preto, aby sme to ustáli. Čo sa týka juhu, na niektorých miestach je situácia dosť nebezpečná, ale naši vojaci majú prostriedky na to, aby mohli okupantom odolať. Dnes sa v ranných novinách venujem, a to ste si už teda určite všimli, prvému výročiu začiatku vojny na Ukrajine. Tentokrát nám na otázky bude odpovedať generál vo výslužbe Pavel Macko, a zároveň je bezpečnostný špecialista a takisto najvyššie postavený Slovák v štruktúrach NATO. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Príjemné dobré ráno. My sme počuli našu reportérku Katku Kleknerovú z Lvova a ja som sa jej pýtal aj na to porovnanie možno tej intenzity toho konfliktu, čo sa týka roku 2014, keď prvýkrát Rusi prišli na Donbas. A čo sa týka tých bojov v súčasnosti? Ako sa na to pozeráte vy? My, čo teraz vidíme, už 365 dní, je klasická veľká vojna, ktorá tu naozaj nebola od roku 1945 na európskom kontinente. Tie čísla hovoria sami za seba. Máme nielen, že bolo 5000 rakiet, ktoré sú rakety všetkého druhu s výnimkou toho, že nemali jadrové alebo chemické hlavice, ale boli to vlastne všetky možné zbrania, ktoré Rusko použilo od strategických až po tie bežné zbranie. Útočia na celú Ukrajinu a to vlastne vidíme cyklicky v tých raketových útokoch. Okrem toho majú nasadených takmer 400 000 vojakov priamo na boisku na tej frontovej línii. Je to totálna devastácia v tých priestoroch bojov, ale vlastne aj do hĺbky celej krajiny. Naozaj je to vojna, akú sme nevideli. Nedá sa to porovnávať s ničím a ten front existuje pre tie bojujúce jednotky, ale de facto celá Ukrajina je v totálnej vojne, ale sa aj bráni totálne proti tejto ruskej agresii. Pán Macko, my by sme si radi s vami... Áno, prebrali tú aktuálnu situáciu na frontovej línii. My sa pozeráme na mapu, kde sú najväčšie boje v súčasnosti a vidíme, ako sme už aj spomínali v dnešnom vysielaní, že je to na východe a na juhu krajiny. Takže toto, čo vidíme teraz na mape, je stále okolo 1200 kilometrov frontová línia a vidíme, že tie intenzívne boje prebiehajú v celej tej východnej oblasti, kde vlastne sú veľmi intenzívne boje. Rusi sa snažia prelomiť ukrajinskú obranu. O Bachmute sa hovorí dlho, že už ho takmer obklúčili, ale stále sa Bachmut drží už viac ako 8 mesiacov. Tlačia sa pri Vuhledare, to je ako keby na juhozápad od Donecka, ale tlačia sa aj v Luhanskej oblasti, to sú tie na vrchu, tie značky. A vidíme, že sú aj sporadické ostreľovanie a pokusy ruských síl aj úplne v tom priestore, ktorý vlastne evakuovali po prvej fáze, to je v oblasti Kieva a na tej severnej časti Ukrajiny. Takže je to veľmi intenzívny boj, de facto ruská zimná ofenzíva už začala. Nebolo to niečo spektakulárne, postupne zvyšujú tlak, ale Ukrajinci sa zatiaľ celkom úspešne bránia, Rusi postupujú len veľmi pomaly, to znamená aj oproti minulému roku je ten postup ďaleko pomalší. Áno, toto je tá aktuálna situácia, ale ja som sa chcela vrátiť aj k takým tým kľúčovým momentom, ktoré otriasli svetom a na ktoré by sme rozhodne nemali zabudnúť. Jeden z takých naozaj významných, ktorý zarezonoval v celom svete, bolo, keď v rámci agentúr prišli zábery z Buče, ktorú opustila ruská armáda a zanechala po sebe naozaj katastrofálnu spúšť, masové hroby, tela mŕtvych nevinných civilistov. Ja sama si pamätám, že ako reportérka som spracovala túto reportáž a znesieme veľa, ale toto bolo extrémne náročné. Existujú nejaký kódex správania sa v boji, vo vojne, kde už je tá hranica, za ktorú by sa nemalo ísť? Jednoznačne existuje. Sú tzv. Ženevské konvencie. Tie majú dokonca dva dodatkové protokoly a hovorí sa tomu všeobecne medzinárodné humanitárne právo alebo pravidlá vedenia ozbrojeného konfliktu.
práve po druhej svetovej vojne pristúpili krajiny sveta k takým, prijaťu takýchto konvencií, aby vlastne vojna nebolo úplne besnenie voči civilistom. A my vlastne v tomto konflikte, Buča bolo taká prvá ilustrácia hmatateľná, kedy si všetci uvedomili, že naozaj to nie je len ostreľovanie sídlisk raketovým delostrelectvom, raketometmi, čo je úplne nezmysel, ale že vlastne dochádza aj na tej individuálnej báze k mučeniu, zabíjaniu civilistov, systematickému zneužívaniu vlastne vojnového násilia proti bezbranným civilistom. My sme videli búranie jedného tabu za druhým, čo sa týka týchto konvencií. Rusi používali kazetovú muníciu v obývaných priestoroch, používali termobarické zbrane v obývaných priestoroch, potom sme videli zápalné zbrane, ktoré boli používané aj voči civilistom, videli sme práve aj toto mučenie, zabíjanie civilistov a vlastne až potom, čo sa ruské vojska stiahli od Kieva, tak sa to v plnom rozsahu odkrylo, že vlastne o čom táto invázia je, že to nie je len nejaká špeciálna vojenská operácia, že je to celoplošná vojna, ktorá dokonca z ruskej strany nemá žiadne pravidlá. Rusku išlo o denacifikáciu a demilitarizáciu Ukrajiny. V rámci tej demilitarizácie sa vlastne deje pravý opak. Slovensko ešte 8. apríla minulého roku, ak môžeme zaspomínať, darovalo Ukrajine systém protivzdušnej obrany S-300, čo rozbehlo podobné aktivity aj z iných krajín. Samozrejme, Ukrajinci aj naďalej žiadajú rôzne zbrane, aby im pomohli v tomto boji. Čo myslíte, aké zbrane, aká vybavenosť by pomohla Ukrajine zvíťaziť v tomto konflikte? Treba povedať ako prvé, že táto pomoc je potrebná a je aj sme povinní. Včera bola rezolúcia valného zhromaždenia OSN, kde opäť 141 krajín odsúdilo ruskú agresiu. Za normálnych okolností by zasadala Bezpečnostná rada OSN a vlastne by vynútila mier, alebo by dokonca dala dokopy aj vojsko, ktoré by išlo a vynútilo by mier, vytlačilo by agresora. Ale keďže Rusko je stály člen Bezpečnostnej rady, to blokuje. Takže teraz vás preruším. Má potom ešte OSN nejaký význam v rámci celosvetového? Samozrejme, že má, ale momentálne sú všetky mechanizmy narušené. Či Bezpečnostná rada OSN, či Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. A jediná možnosť, bez toho, že by sme sa zapojili priamo do konfliktu, je dodávať Ukrajincom zbrania. Teraz priamo k tej otázke. Ukrajinci sa doteraz úspešne bránili za cenu ale obrovských obetí a zároveň sa vyčerpávajú. Predsa len tá krajina je bombardovaná celá, to znamená ani ich produkcia pre obranu nie je bez porúcha, bez narušenia, sú závislí na vonkajšej pomoci. Za jeden rok spotrebovali veľa materiálu. Potrebujú momentálne aj ofenzívne zbrane. Práve preto, lebo oni už ukázali na jeseň, že vedia nielen zastaviť ruský útok, ale zatlačiť toho agresora naspäť. Ale to je ďaleko riskantnejšia operácia. Vy potrebujete iný spôsob vedenia boja, lebo v tom prípade tí Rusi prechádzajú do obrany na ukrajinskom území a Ukrajinci musia tú obranu prelomiť. A na to potrebujú tanky, na to potrebujú bojové vozidlá, na to potrebujú presné dielostrelectvo a z perspektívneho hľadiska budú na to potrebovať aj leteckú podporu. Nie na to, aby útočili na Rusko. Ukrajinci útočia na ruské vojska na svojom území. Pán Macko, Volodymyr Zelenský sa vyjadril, že v tomto roku by to mohli vyhrať, že toto je rokom ich víťazstva. Ako to vidíte vy? Ja vidím tri scenáre, lebo my nemáme kryštálovú guľu. Vidíme aj v tomto konflikte, že vojna je veľmi nepredvídateľná a nikdy neplatia papierové predpoklady. Podľa papierových predpokladov Ukrajina už nemala existovať, ale ubránila sa. A ubránila sa v tom prvopočiatku de facto bez akejkoľvek vonkajšej pomoci, lebo tie S-300 boli jedni z prvých takých tých väčších, komplexnejších zbraňových systémov, ktoré oni dostali. Ale mali sme štyri fázy, veľmi stručne poviem, najprv bol masívny ruský útok, potom bola bitka o Donbas, ktorá vyšumela, na konci toho bola protiofenzíva ukrajinská, teraz je znovu taká opotrebovávacia vojna, ruská ofenzíva. Takže sú tri scenáre. Prvý je optimistický, že naozaj sa naplní to, čo hovorí prezident Zelenský, že Ukrajinci teraz ako keby budú tlmiť tú ruskú ofenzívu a v momente, keď tá ofenzíva skončí, oni udrú naspäť, či už na východe Ukrajiny alebo na inom priestore a keď vykonajú výraznú protiofenzívu, môžu dostať ruské sily do takého stavu, že ruské vedenie sa rozhodne buď pre totálnu vojnu, alebo sa rozhodne stiahnuť a to by mohol byť úspech Ukrajiny. Realistický scenár je ale taký, že bohužiaľ toto prelievanie sa
iniciatívy bude pokračovať a že ten konflikt bude trvať ešte niekoľko rokov. Je to bohužiaľ tak, že ani jedna strana nemá takú výraznú prevahu, že by dokázala rýchlo rozhodnúť tento konflikt. No a najpesimistickejší scenár je taký, že síce bude prebiehať toto opotrebovávanie, ale v určitom momente sa Rusi doslova zakopú na tých okupovaných územiach, kde sú, budú ich zúrivo brániť, s tým, že Ukrajinci nebudú schopní toto prelomiť a Rusi budú vlastne pokračovať v tom, čo aj pani Kleknerová hovorila, že budú bombardovať sporadicky celé územie Ukrajiny a vlastne budeme v nejakom zamrznutom konflikte, ale v zamrznutej vojne, ktorá sporadicky bude vlastne pokračovať na celom území Ukrajiny a tým pádom neumožní Ukrajincom rekonštruovať krajinu a nás bude držať vlastne roky v napätí. Uzavrel generál vo výslužbe Pavel Macko. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, prajem príjemný deň.